I think we're just getting started. Mass Effect 2 je ďalší diel od firmy BioWare, ktorý sa vyznačuje svojou hrateľnosťou a príbehom. Jedná sa o RPG s FPS prvkami. Na rozdiel od prvého dielu obsahuje menšie množstvo RPG prvkov, ale na druhú stranu ponúka väčšiu akciu ako predošlý diel. V hre Mass Effect 2 máte možnosť si importovať vašu postavu z predošlého dielu, alebo si vytvoriť novú postavu. Pokiaľ zvolíte import vašej postavy z predošlého dielu, tak vaša postava nesie následky za rozhodnutia, ktoré ste spravili v minulosti, či už smrť člena minulej posádky, alebo dokonca vyhubenie z niektorých zráz. Ak zvolíte vytvorenie novej postavy, tak máte možnosť si určiť, či bude vaša postava muž alebo žena, ako bude vyzerať alebo aké bude mať proporcie. Nasleduje výber klasy. Máte možnosť vybrať viacerých, a to vojak, infiltrátor, ťažký obrnenec, strážca, adept a inžinier. Každá z týchto klás má svoje plusy a mínusy. Príbeh sa odohráva 2 roky po úspešnom zastavení invázie Reaperov. Veliteľ Shepard je opäť povolaný zachrániť galaxiu od smrteľného nebezpečenstva. Musí odhaliť, prečo je ľudstvo na pokraji vyhnutia, keď na okraji vesmíru začne záhadne miznúť ľudské kolónie. Úspech misie bude závisieť od úsudku veliteľa Sheparda pri výbere naverbovaných vojakov a ich lojality voči nemu. Na výber bude mať tucet elitných špecialistov, ktorých bude musieť vytrénovať a vyzbrojiť, aby úspešne obstali v boji proti presile. Nachádza sa tu veľké množstvo dialogov, ktoré patria k dobrému RPG ako láska a milovanie. Podľa toho, akú zvolíte odpoveď v dialogoch, tak podľa toho vás budú brať ľudia ako vzor pre spoločnosť, alebo naopak ako odpadlíka. V hre sa vyskytuje veľa momentov, kedy sa môžete aj nemusíte prejaviť. Je to iba na vás, ako zareagujete. V hre stretnete množstvo známych tvári z predošlého dielu, čo určite skalných fanúšikov poteší, aj napriek tomu, že ich nebudete môcť pribrať do vašej partie. V dispozícii budete mať opäť vesmírnu loď Normandiu, kde budete môcť upravovať či už vašu zbroj alebo zbrane. Nachádza sa tu aj laboratórium, kde môžete vylepšovať loď a účinnosť zbraní, ba dokonca aj samého seba. Hra má toho veľa čo ponúknuť. Obsahuje niekoľko koncov a dĺžka hrateľnosti je zhruba 40 hodín. Sponsored by PS3 Mania.